Dnešné video bude o splnenom sne, ktorý som mimochodom dostal ako vianočný darček. Tento sníček sa uskutočnil vďaka mojej milovanej manželke. Ona prekonala všetok strach o svojich blízkych, keď skúla tento plán. A samozrejme vďaka neskutočne talentovanému a vysoko profesionálnemu letcovi Marosník lietajúci. Je to proste borec, že dostal mojich 100 kg do oblakov a tak splnil môj dávny sen. Už nemusím hľadieť do nebies a predstavovať si, aké to tam je, ale vďaka týmto dvom úžasným osôbkám už to viem a zažil som to na vlastnej koži. Samotný let sa uskutočnil na Slopove. Naša cesta k vysnívanému snu zažala na sedle Chorepa pri pomníku padlým. Tu sme zaparkovali naše auto a vydali sme sa pešo po žltej k rozhľadni Slopovo. Táto túra trvala asi 40 minút, no po zhruba 30 minútach sme už videli prvé paraglidové krídla na oblohe. Až tu som pochopil, že sa to deje a uvedomovať si, že za pár 100 metrov výšľapu k rozhľadni aj ja budem mať možnosť lietať ako vták. Maroš je extrémne skúsený a perfektný inštruktor, vysvetlil nám, ako bude prebiehať samotný vzlet aj zvyšok letu. Borec to má v maličku. On sa preto to narodil. Vystúpili sme do výšky 1300 metrov nad morom, čo nebola úplne sranda, lebo mojich 100 kg plus nám prestalo svietiť slniečko a tým pádom aj ohrievať vzduch, tak sa ťažšie hľadali stúpavé prúdy. No, Maroš to dal ľavou zadnou. Výhľady boli famózne. Panoráma Tatier ako na dlani, plus celé okolie Poľany. Hore bolo krásnych minus 10 stupňov. No človek to vôbec nevníma, keď vidí takú krásu nášho stredného Slovenska. Človeku nezostáva nič iné, len sa kochať krásou prírody.
Pristátie chvála Bohu bolo takisto na Slopove, i keď Maroš upozornil, že pri najhoršom pristaneme dole v dedine buď Kokava alebo Klenovec. To sa nestalo a my sme pristáli priamo na zadok. Na môj zadok. Eufória bude trvať ešte dlho, aspoň v to dúfam. A ako to už všetci dobre viete, pomôžte tomuto kanálu rásť. Kanál sa rozrastie, ak tieto videá ukážete svojim známym. Napíšete koment a dáte like, ja viem, že tých videí tu je pomenej. A preto si dajte aj zvonček, aby vám neušlo ďalšie video.